Vážení Ľubičania, dovoľte mi po druhýkrát obrátiť sa na vás so žiadosťou o dôveru a predložiť vám svoj program, ktorým chcem nadviazať na predchádzajúce obdobie a dokončiť tak premenu Ľubice na modernú, bezpečnú, funkčnú a zdravú obec. Máme spoločne za sebou 4 roky poctivej práce. Dosiahli sme toho dosť a ja stále verím, že viac ako slova hovoria činy. Napriek tomu cítim, že za vašu prejavenú dôveru mám povinnosť hodnotiť moje doterajšie pôsobenie a v nasledujúcich záberoch predložiť vám stručný súpis úspešne zvládnutých projektov. Každý začiatok je výzvou a tak v prvom rade bolo treba poupratovať pred vlastným práhom. Obecný úrad sa nevyhol personálnym zmenám a drobným interiérovým úpravám. Zriadili sa technické služby. Na skládku TKO bol obstaraný kompaktor na hutnenie komunálneho odpadu, ktorým sa podarilo zlepšiť výsledky hutnenia a prispieť k dlhšej životnosti skládky. Vybudovali sa odstavné plochy pred rímskokatolíckym kostolom na ulici Povstaleckej. Na štadióne Alojza Cveka sa podarilo vykúpiť časť pozemkov, najmä pod budovami. Vybudovala sa prístupová cesta k tribúne, pribudli altánky a nová vodárnička. Nové oplotenie tiež prispieva k príjemnejšiemu vzhľadu ihriska a aj športovým a kultúrnym akciám, ktoré sa tu konajú. Úspešne napredoval projekt revitalizácie centrálnej zóny obce na ulici Športovej. Prebehla tu prekládka NN siete, pribudlo osvetlenie, odstavné plochy, nové komunikácie. V závere roka úspešne dostávali a do užívania sa slávnostne odovzdali 2 mosty na ulici Remeselníckej a Potatranskej, ktoré boli zničené počas júnových povodní v roku 2010. Vybudoval sa tiež most na ulici Povstaleckej, ktorý už nespôsobuje svojou zlou stavbou zatápanie tejto časti obce pri väčších dažďoch. Rok 2012. Realizovala sa výstavba a rekonštrukcia obecných komunikačných plôch na ulici Vrbovskej, ulici Generála Svobodu. Pribudla nová lávka pre peších pri grécko-katolíckom chráme. Pre obecné lesy bolo obstarané nové terénne vozidlo, pretože to pôvodne bolo po životnosti a v zlom technickom stave. Nový, krajší vzhľad dostali ulice, ktorými prechádza hlavná cesta. Vybudoval sa chodník a obec rozkvitla. Jeden domáci, ale aj návštevník obce sa pristaví a pochváli našu kvetinovú výzdobu. Z roka na rok pribúdajú aj prvky vianočnej výzdoby. Vybudovali sa nové priestory pre obecný archív a archív sa presťahoval. Rekonštruovala sa materská škola na ulici Jesenského, vymenili sa okná, kúrenie, elektroinštalácia, budova sa zateplila a fasáda dostala novú farbu. Vystavený bol nový plot na cintoríne. V obci bol zriadený zberný dvor a na technické služby bol obstaraný nový traktor s vlečkou s radlicou na sneh. Reštauračný zásah si vyžiadala pieskovcová socha pamätníka padlých, ktorý nahlodal zub času. Celý pamätník však ešte je potrebné dokončiť, aby to opätovne bolo dôstojné miesto pre spomienku na časy ťažké a na životy, ktoré boli položené za našu slobodu. Darmé sú naše namáhania bez Božieho požehnania. V závere roka sme slávnostne posvetili pri hospici most svätej Alžbety za účasti arcibiskupa monsignora Babiaka a most sa odovzdal obyvateľom Ľubice do užívania. Ľubica tým získala druhé dôležité spojenie s okresným mestom a aj so svojou časťou katastra. Rok 2013. V úvode roka sme slávnostne uviedli do života oddelenie obecnej polície. Rekonštruovali sa priestory polície, inštaloval sa bezpečnostný kamerový systém obce a skládky TKO, zabezpečila sa hliadková činnosť. Ich pôsobenie v obci prispelo k bezpečnosti a väčšej disciplíne obyvateľov. Do majetku obce pribudlo vozidlo pre starostu. Na sídlisku sme začali prenajímať naše parkovacie miesta. Ich obsadenosť je na úrovni 80%. Technické služby majú na starosti zberný dvor a zabezpečujú aj zvoz odpadov. Práve pre tento účel bolo zakúpené účelové komunálne vozidlo na zvoz veľkoobjemových kontajnerov. Vozidlo je kombinovateľné a je možné ku nemu dokúpiť nadstavby na zvoz maloobjemových kontajnerov, cisternu a podobne. Obec by tak bola sebestačnejšia a nemusela byť závislá na externých firmách. Na miestnom cintoríne bola pre lepšiu orientáciu osadená tabuľa s vyznačením vlastníkov hrobových miest. Nezabudali sme aj na obyvateľov ulice Pod lesom. Vybudovaný bol nanovo problémový priepust a osadená bola informačná tabuľa.
Prvým krokom dlhotrvajúcemu problému s pitnou vodou v tejto časti bolo odkúpenie vodného zdroja v bývalom vojenskom výcvikovom priestore. Víziou do budúcna je napojiť celú obec na tento zdroj. Viacerí obyvatelia obce sa venujú cykloturistike. Pre lepšiu orientáciu v obci pribudli informačné tabule a cykloznačenie pre cyklistov, ktoré je taktiež aj popri cestách Levodských vrchov. Nemôžeme nespomenúť nové kultúrne podujatia, ktoré mali pozitívny ohlas medzi obyvateľmi. Obľúbe sa tešia obecná zabíjačka, popolnočný vianočný punč, obecné fašiangy a mohli sme zažiť aj hudobný festival Kocurfest. Rok 2014. V úvode roka sme rekonštruovali ďalšie chatrajúce priestory. Spišská katolícka charita vykonáva sociálne aktivity formou dobrovoľníctva v obci niekoľko rokov. Priestory charity boli značne nevyhovujúce, zatekala strecha, plesniveli steny, hnila dláška. V máji sme mohli dobrovoľníčkam odovzdať vynovené priestory. V obci dobre funguje aj opatrovateľská služba. Zamestnané sú opatrovateľky a opatrovateľskú službu dostane každý, kto spĺňa zákonom dané kritériá. Od roku 2011 funguje aj projekt komunitnej sociálnej práce, ktorá je zameraná na pomoc občanom na ulici Polnej. Tráviť voľný čas v obci môžeme v obecnom fitness centre. Tu sa nielen optimalizovalo hospodárenie strediska, ale dokúpilo sa aj vybavenie pre cvičencov. Moderný vzhľad v tomto roku dostala ulica Jesenského. Prebehla prekladka NN sieti a ulica sa píši novým osvetlením a chodníkom. Materská škola aj novým oplotením. Pre žiakov základnej školy sa podarilo vybudovať nový prístupový chodník pred žiacký vchod, rekonštruovať osvetlenie areálu školy, odstrániť problémy s rozvodami na pitnú vodu a rekonštruovať prípojku elektrickej energie. Pre talentovaných žiakov sme zriadili umeleckú školu, ktorá vyučuje v 3 odboroch a zriadené bolo aj centrum voľného času. Rekonštrukcia sa nevyhla ani káblovej televízii. S novým dodávateľom služby sa zlepšila kvalita vysielania a do obce pribudli optické siete aj pre vysokorýchlostný internet. Po jednaní s prevádzkovateľom všetky obecné budovy majú bezplatný internet, čo je obrovská vec. Cez úspešné schválené projekty miestnej akčnej skupiny sme mohli rekonštruovať hasičskú zbrojnicu, fasádu obecnej budovy, parkovacie plochy na ulici Športovej, vybudovať plot na zdravotnom stredisku, v obci pribudli 2 nové lávky, na ulici Pod lesom a pri Pánovi Sikorovi. Vytvorili sme z bývalej predajne potravín priestory záujmového centra, kde sa môžu stretávať seniori, spolky a organizácie pôsobiace v obci. V máji nás potrapili povodne. Dobrou spoluprácou nielen s vojenskými lesmi a majetkami, okresným úradom a správou povodia sme upravili potok Ľubica a spevnili jeho brehy. Niekoľkoročné jednania a rokovania konečne priniesli úspech v podobe naprojektovaných a finančne zabezpečených prostriedkov na výstavbu 2 poldrov, ktoré budú slúžiť ako preventívne opatrenia pred povodňami so začiatkom výstavby v roku 2015. Okrem toho sa podarilo aj množstvo ďalších dôležitých úspechov pri presadzovaní záujmov našej obce. Obec od môjho pôsobenia preinvestovala 2,5 milióna eur, a to za pomoci eurofondov vlastného gazdovského hospodárenia bez akejkoľvek požičky či úveru. Všetky dosiahnuté výsledky vnímam ako dielo všetkých Ľubičanov a preto hodnotím túto bilanciu nielen svojim úspechom, ale úspechom nás všetkých. Pretvárajme preto spoločne našu obec. Vízií a plánov je veľa. V prípade získania vašej dôvery mám v pláne pokračovať v rozbehnutých projektoch Dom smútku, nová materská škola, bytovky a byty pre mladých, vytvorenie stavebných pozemkov pre výstavbu rodinných domov, ako aj prestavba obecného objektu na moderný obecný úrad s jedálňou, spoločenskými priestormi, reštauráciou. Trápi ma aj doprava do okresného mesta či ulice Pod lesom. Je na nás všetkých, ktorým na živote v našej obci záleží, akým smerom sa vydáme v nasledujúcich rokoch. Dokázali sme toho veľa a to nám všetkým dáva príležitosť pokračovať v začatom. Voľte činy namiesto slov, voľte výsledky namiesto sľubov.